Takže vítam späť na našom videjku z House Flipperu. A dneska si zrobíme ďalšiu zakázku, za ďalšiu nejakú úlohu. Takže bude taká, dá sa povedať, skoro posledná. Za chvíľku budeme robiť dom. Takže zoberieme si asi... dáme si toto. No, to bude celkom jednoduché, myslím. No, môžeme ísť na to. No, pekné. Dobre, no. Ale no tak, to chcem ísť. Tak, pracujeme. Ideme umývať. Čistíme. Nie, to ide ľahko. Nie, maľovať nechceme. No. Dobre, to čo pozáva kriadne, ale nevadí. Hop, hop. A zase očistíme. Dobre, a ideme na okna. Takže... Ideme jedno. Prvé. Zdeme ďalšie. Máme ďalšie. Zdeme ďalšie zase tu na... To je tretie. A posledné. Tak, a máme hotové. Môžeme ísť ďalej. Vyčistíme znova. Čistí nečistoty. No a ešte okno. Tak, a máme to. Ďalej ideme na ďalšiu izbu. Však čo, jak by sme ich nakýšli, ne? Tak, pozberáme smeti. Poutieráme, pozametáme. Nech to tu je čisto. Dobre, máme nečistoty vyčistené, ďalej čistíme okno. Ideme poď. Máme prvé okno a zdieme ďalšie okno. Dobre. Čiže tuto izbu máme zase tiež rýchlo. Toto je celkom také rýchle. Sa mi páči. Dobre. A teraz tu nájdeme robiť detskú izbu. Čiže vyutierať poriadne. Dobre. Takže... Musíme, ešte vyčistíme okno. Tak, prvé. Teraz ďalšie. Tak, a teraz tu máme. Umiestnite objekt, detská postýlka. Dobre. Super. Dáme ťa asi sem. Tak. Regál. Kal. Kal asi. Ten? Ten môžeme dať sem. No poď. Tu na ťa chcem dať. Dobre. Ďalej ešte chceme komoda. Dobre, takže to dáme tu. Toto chceme, presne. To môžeme dať sem. Tak. Taburetky. Tu nám môžeme dať jedno. A ešte jedno. Tak. A ešte pomalovať rúžovou farbou. I máme ťa. Čiže tu na to zase zrychlí, dáme si timelapse. Town to town, from London to Taiwan.
No, takže dom máme vymaľovaný. A máme všetko hotové. Že toto bola taká rýchlovka. To nebolo také ťažké. Takže hop. A dokončiť. No, koľko sme za teba dostali vlastne? 7000, aha, no pekne. Takže toto bude na dneska všetko. Dal som také krátke, nech si aspoň nejakú zakázku zrobíme. No a ešte pôjde jedna časť, kde zrobíme jednu zakázku. A potom už pôjdeme na tento prvý domček. Tento tu. Potom o ďalších, nie o 10 dáme, ale dáme o 5 časti. Dáme tento, potom ďalších 5 tento, potom ďalších 5 časti tento, tento, tento a až tak ďalej. Vo tých 10 je zbytočne veľa častí. Takže tak, toto bude zaujímavý dom. To už aj. Takže. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like a ak je tu niekto nový, tak nezabudnite dať odber. Tak sa zatiaľ majte.